Tráviš hodiny hľadaním nápadov na obsah, aj tak tvoje videá prekročia ledva 1000 zhliadnutí? Neboj, všetci sme tam boli. Väčšina podnikateľov a majiteľov biznisov donekonečna scrolluje profily iných tvorcov v nádeji, že nájdu ten jeden nápad, čo im vystrelí Instagram. Zatiaľ čo múdri tvorcovia dnes používajú AI, aby našli virálne nápady za 5 minút a získali stovky tisíc zhliadnutí opakovane. Môj klient Marek mal väčšinu svojich videí zaseknutých na 1000 zhliadnutiach. Použili sme túto AI metódu a o 3 dní malo jedno jeho video viac ako 500 000 zhliadnutí. V tomto videu ti ukážem presný AI systém, ktorým hľadám virálne nápady za 5 minút, nie za 5 hodín. V tomto videu ti ukážem, ako hľadať virálne nápady pomocou AI. Dôvod, prečo ti to chcem ukázať, je veľmi jednoduchý. Väčšina podnikateľov, majiteľov biznisov, edukačných tvorcov obsahu robí túto jednu chybu stále dookola. Sadnú si za počítač alebo za telefón a rozmýšľajú, čo dnes vytvorím, ako to vytvorím, mal by som prísť niečím novým, niečo, čo tu ešte nebolo, aký nápad mi príde na a tak ďalej. Vymýšľajú koleso namiesto toho, aby sa pozreli na to, čo už skutočne funguje. Tento prístup vytvorím si, čo sa mi zachce, je ako ísť do neznámeho mesta, ako na dovolenku, bez mapy, stratíš sa, úplne jednoduché. Problém s týmto prístupom alebo s takýmto myšlienkovým pochodom je ten, že to, či bude tvoj obsah fungovať, nezistíš, až dokým ho nezverejníš. Video zverejníš, získa 200 zhliadnutí, od príbuzných 3 lajky, od mamy, babky, krstnej mamy, tak potom zistíš, že OK, tento obsah nie je dobrý. A preto ti chcem predstaviť môj 5-minútový AI systém na virálne nápady. Skladá sa z viacerých krokov a je viacero možností, ako to celé urobiť. Bez ďalších kecov, poďme na to. Je to presný proces, ktorý používam každý deň na nájdenie nápadov, ktoré generujú 100 000 zhliadnutí mne, mojim klientom. Krok číslo 1. Strategický Instagram Research. Namiesto náhodného scrollovania začnem s precízným vyhľadávaním na Instagrame. Krok číslo 1. Idem na Explore page. Tu môžeš vidieť tuto dole. Zadám kľúčové slovo zo svojho oboru. V mojom prípade je to content marketing. Chcem sa inšpirovať zahraničnými tvorcami. Nechcem sa inšpirovať slovenskými ani českými tvorcami, pretože tento trh je veľmi úzky. Mohlo by to byť brané ako kopírovanie, vykradanie videí a tak ďalej. Áno. Aj keď by to bolo len ako inšpirácia. Preto sa inšpirujem zahraničnými tvorcami. Tretí krok, kliknem na záložku Reels a hľadám si inšpirácie. Záložku môžeš vidieť tu a tu už mám inšpirácie, ktoré si potom ukladám na Instagrame a tak ďalej. Ale za chvíľku sa dostaneme k efektívnejšiemu spôsobu, ako si tie inšpirácie ukladať. Štvrtý krok, môžem obsah hľadať aj vo For You page, alebo vlastne v tejto Explore page na Instagrame a označiť, či mám alebo nemám záujem. Pre príklad, tu vybehlo video so Separom na mojej For You page. Pre mňa je to nezaujímavý obsah, pretože ja taký obsah netvorím, ani ho nebudem vlastne tvoriť takýto podcastový, čiže pre mňa je to zbytočné. Preto označím, nemám záujem. Lebo chcem, aby mi vlastne túto moje Explore page sa doporučoval hlavne obsah, ktorý je z môjho oboru, ktorým sa môžem potom inšpirovať do budúcna. Kamarátska rada odo mňa, uisti sa, že zostaneš pozerať až do 5. kroku, lebo ti ukážem, ako si všetky tieto nápady zorganizovať tak, aby sa ti už žiadny nikdy nestratil. Lebo poznáme to. Raz si to ložím na Instagrame, potom si to pošlem do správy, tretíkrát to dám do poznámok, štvrtýkrát do WhatsAppu, potom na to zabudnem úplne a zabudnem, čo som chcel vytvoriť, napríklad nejaký super nápad mi ujde a vytvorí ho niekto iný. Krok číslo 2 je SortFit. Je to tvoj tajný nástroj, ktorý ti umožní zoradiť videá úspešných tvorcov na základe nejakých metrík. Áno, či už sú to lajky, komentáre alebo zhliadnutia. Keďže tuto sa zaoberáme v tomto videu na virálne nápady, tak nás zaujímajú hlavne tie zhliadnutia. Čiže ktoré videá majú najviac zhliadnutí daného tvorcu. Dôležité, ak chceš používať SortFeed, musíš byť na počítači a v záložke Reels. Čo sa týka SortFeedu, môžeš vidieť, tuto je screenshot, áno, mám ho vlastne v tejto záložke hore, iba naň kliknem, keď som na Instagrame v záložke Reels a už si viem vybrať, pokiaľ to chcem zadarmo, tak mi to nájde posledných 25 Reelsiek na základe toho, čo si vyberám, ako to chcem zradiť. Ale ja to chcem zradiť podľa zhliadnutí. Tuto už môžeš vidieť výsledok, kde to je zoradené podľa jednotlivých zhliadnutí od najviac po najmenej za posledných mojich 25 Reelsov. Áno, takto krásne. A tak si vieš analyzovať hociakého tvorcu, ktorého budeš mať opäť v tej tabuľke, o ktorej si povieme za chvíľku v kroku číslo 5. Všímam si vizuálnu stránku videa, či je to storytellingové video, clone effect, alebo iné video, napríklad split screen, že mám dve obrazovky a tak ďalej. SortFeed si môžeš stiahnuť do počítača cez tento odkaz. Krok číslo 3. Quora. Je to zlatá baňa na reálne problémy, áno, alebo respektíve na nápady na obsah. Prečo? Pretože ľudia tam zdieľajú otázky,
ktoré ich reálne trápia. Z hociakého oboru, stačí si to tam len vlastne zadať po anglicky názov tvojho oboru alebo kľúčové slova, vyhodí ti rôzne otázky. A keď vytvoríš obsah, ktorý odpovedá na otázky, ktoré ľudí skutočne trápia, tak tí ľudia ťa budú milovať. Môžete vidieť tuto, mám tu Quoru, napísal som tu Social Media Growth ako príklad, tuto som si vyfiltroval questions a vidíš, že mám ich tu pekne zoradené, jednotlivé tie otázočky. Opäť odkaz na Quoru nájdeš tuto, keď klikneš. Krok číslo 4, môj obľúbený, ChatGPT Master Prompt. Navrhol som prompt pre teba, ktorý môžeš použiť a získať virálne nápady na videá na základe psychológie ľudí, čo ich trápi a tak ďalej. Áno, čiže deje sa ozajstná mágia naozaj, bez nejakého ale čarovania. Čiže namiesto toho, aby si hádal, čo tvoje publikum naozaj chce, použijeme AI-ko na dôkladnú analýzu ich psychológie a získaš 15 nápadov na virálny obsah za pár minút. Stačí nám ich reálne 15 pre napríklad to jedno použitie, lebo nechceme zbytočne veľa nápadov, kde mnoho z nich by mohlo byť nekvalitných. Radšej 15 a kvalitných. Opäť stačí, keď klikneš na toto tlačítko No Access, presmeruje ťa na tento prompt. Je tu úvodná analýza publika, reálne tebe stačí celý ten prompt skopírovať. Tuto vložíš nejaké svoje základné údaje, čiže čomu sa venuješ, kto je tvoje cieľové publikum a tvoja hlavná ponuka. Dôležité, necieliš proste na každého, hej. Nemôžu to byť aj ženy, aj muži, čiže všetci, lebo ako sa hovorí, the riches are in the niches. Ano, čiže treba mať nejaké zameranie nejakého ideálneho zákazníka. Máme tu strategické otázky pre hĺbšiu analýzu, čiže AI sa na základe týchto strategických otázok, ktoré som navrhol, bude sa ťa pýtať. A tvojou úlohou je čo najdetálnejšie dať na ne odpovede. Čím detálnejšie dáš odpoveď, čiže čím lepší dáš vstup, tým lepšie môžeš očakávať aj výstup. Je to úplne jednoduché. Output format. To je to, čo ti vlastne AI dá na základe toho, čo si vygeneroval. Teda napísal. Čiže po zodpovedaní otázok vytvoriť tabuľku virálnych formátov s 15 nápadmi. Stačí len toto vlastne celé skopírovať. Tu je vlastne príklad nejaké základné informácie. Opäť je to reálne namodelované. Tu sú odpovede na strategické otázky. A tu už je príklad tabuľky virálnych nápadov, kde je problém, mylná predstava, vytúžený výsledok. Na každé z tohto môžeš vytvoriť samostatné videjko, napríklad o mami, ktoré nemajú čas cvičiť, hej, cíti sa vinná, že nemá čas na seba, mylná predstava, myslíš, že potrebuje 2 hodiny denne na cvičenie, vieš na to vytvoriť veľmi dobré videá, máš rýchle nápady na obsah, doslova pár minút, vďaka AI a tomu, že si odpovedal na pár otázok. Opäť, je to jednoduché, ako som hovoril, stačí len toto celé skopírovať do ChatGPT alebo do Claude, už je to na tebe. Ja rád používam Claude, ale viem, že veľa ľudí Claude nepozná alebo nemá ho plateného, tak pre tento príklad ChatGPT. Len to tu jednoducho vložím. OK, môžeme vidieť, vygenerovalo to na základe nejakých informácií. Tu sú strategické otázky, ktoré odo mňa potrebuje vedieť. Ja mu len teraz napíšem, aby to bolo ukáž mi výsledok pre náhodný príklad. Aby sme vedeli, naozaj to funguje opäť. Máme tu niž fitness, chudnutie pre ženy po 25-ke, ktoré chcú schudnúť, bojujú s disciplínou, nemajú čas kvôli práci a rodine. Ponuka hlavná je tréningový program plus jedálniček. Tuto môžeme vidieť strategické odpovede na tie dané otázky. A tuto už je 15 nápadov na virálny obsah. Ano, že napríklad bez hľadovania to nejde. Musím jesť len šalát. Opäť musím cvičiť 2 hodiny denne. Nemám 5 krát do týždňa voľno. Strach z efektu, nedostatok podpory, časté vynechanie, strata motivácie, systém namiesto motivácie a tak ďalej. Že fakt tento prompt funguje super a môžeš ho použiť pre to svoje odvetvie. Opäť zdôrazňujem, čím lepší dáš vstup, tým lepšie budeš mať aj výstup. Pokiaľ nevieš odpovedať na niektoré otázky, neváhaj sa spýtať umelej inteligencie a ona ti určite s tým veľmi rada pomôže. A ďalším krokom, čo je veľmi dôležité, je, že OK, ako všetky tieto myšlienky zosúľadiť tak, aby som ich mal na jednom mieste pokope, aby som na nič nezabudol a aby sa mi nič nestratil. Tak tu následuje vlastne môj Content Ideation Spreadsheet. To je vlastne tabuľka. Čiže každé video, každá myšlienka, ktoré si uložím, si zaznamenám v svojej Content Ideation tabuľke. Táto tabuľka je doslova zlatá baňa. Za 10 minút nedokážem mať 20 až 30 overených nápadov na obsah. Môžeš si vytvoriť kópiu tejto tabuľky pre seba, keď klikneš tu, stačí kliknúť na súbor a vytvoriť kópiu. Tento prvý riadok je myšlienka videa, úplne jednoduché, čiže keď mám nejaké video, ono má nejakú hlavnú myšlienku, ja si ju tam vždy napíšem. Tuto mám vlastne piliere, typ videa, tým ťa nebudem nejako zaťažovať. Teraz nepotrebuješ vedieť, pre teba je dôležité hlavne, aby si vedel, že ako s tým pracovať. Tuto sú vlastne zliadnutia, ktoré malo to video
a priemerné zhliadnutia toho tvorcu. Čiže virálne video, pre príklad, keď mám priemerné zhliadnutia okolo 10 000 a potom tam mám video, ktoré má 50 000, 100 000, tak toto video sa dá považovať za virálne. Čiže ak má aspoň 5-násobne viac zhliadnutí, ako je bežný počet zhliadnutí. No toto už jednoducho odkaz na video a potom mám ešte spodnú záložku, kde mám tvorcov, odkazy na profily tvorcov, ktorými sa inšpirujem. Krok číslo 6 sú premium AI nástroje. Toto všetko je super, vyžaduje to troška viacej času, tým, že je to manuálnejšie, aj keď použijem AI a tak ďalej. Čo je super, je, že ja poznám 2 premium AI nástroje, ktoré sám využívam. Čiže prvým je ViralStancey. Ak si ho budete vyskúšať na mesiac zadarmo, tak iba zadáš kód SAM30, ono ti to vlastne dá na mesiac pro plán. No a v čom je to ViralStancey také super? Tak to ti teraz idem ukázať. Aj tu je nejaké základné menu, čo sa týka tohto. Tak, ja si viem vyhľadať hociaký profil, pre príklad som tu vyhľadal môj. Vyhľadá mi to počet príspevkov a ja čo viem je urobiť, filtrujem tie príspevky, čiže obrázky, reelska, karusely a potom si to filtrujem, že najpozeranejšie, najlajkovanejšie a tak ďalej. Čiže opäť chcem pozeranejšie, chcem reelska. Viem si vybrať tu, porúčam vždycky, keď hľadám nejaký virálny nápad, tak nech je to maximálne 3-4 mesiace staré, nech to není, že rok, 3/4 roka, lebo už to nemusí byť aktuálne, už to nemusí fungovať od dnešného dňa, tento deň a už vidím, že mám to tu krásne zoradené na základe toho datumu a na základe toho, že ktoré boli najpozeranejšie. Veľkou výhodou je, že nemusím analyzovať len takto jeden profil. Ja keď si zozbieram tých tvorcov, ja čo viem urobiť, je, že si tu viem vytvoriť kategóriu, kde ich mám 10 až 15 tých tvorcov a ono bude prehľadávať všetkými tými tvorcami. Čiže nielen jedného naraz, ale všetkých naraz. Áno, ktorých mám v tej svojej kategórii. Ďalšia super vec, čo tu je, sú tu vizuálne hooky. Opäť jednoducho si to stiahneš, môžeš vložiť do videa. Vynikajúca vec, ako opäť zaujať v tých 3 sekundách. Zvuky, pesničky, tiež super vec za mňa. Ďalším nástrojom, ktorý môžeš použiť, ktorý je prémiový, je Lazy Lines. Lazy Lines je za mňa tiež super, veľmi, veľmi dobrý nástroj, doslova až taká vlajková loď by som povedal. A tuto môžeš vidieť, je to v angličtine, dá sa tu prepnúť jazyk aj do slovenčiny, ale tie skripty potom ešte nie sú až tak dobré, nie je to až tak dobre ošetrené, že by to generovalo kvalitné skripty v slovenčine, ale v angličtine je to super, čiže potom si to už len prelož cez Claude alebo ChatGPT. Čiže opäť, máš tu proces, vieš si tu nájsť ideation, čiže nápady, vieš si tu vyskriptovať videá a máš tu aj kalendár, ktorý ti zorganizuje content a celkovo ti ho trackuje tvoju produktivitu toho contentu. Jednoduché, čo tu vieš urobiť je, že tuto hodíš hociaký link a ono ti to reálne, že vygeneruje skript za doslova, že pár sekúnd. A vie ti tu ukázať, že čo je virálne v tvojom odvetvi. Keď kliknem na toto, je to ako for you page, ale pre virálne videjka. Čiže super vec. Taktiež tuto vidím nejaké virálne formáty. Teraz je to vlastne tento triple split screen. A ja čo viem vieť, že OK, toto sa mi páči, bolo to virálne, tak si dám iba write script. A už len počkám, ono mi to vlastne celé to Lazy Lines mi to analyzuje a vidíš, už mi napísalo doslova aj ten script a dalo mi tu aj rôzne vizuály, že čo tu mám vlastne ukázať, čo tu mám urobiť. Tuto mám svoj text, dajú sa tu tie veci jednoducho meniť tým, že si to počiarkneš, že môžeš sa opýtať, môžeš to zjednodušiť, skrátiť, gramatika, dá ti to opäť nejaké odporúčania na vizuálny hook, muziku do pozadia, čiže je tu fakt toho, že veľmi veľa. Určite ti doporučujem si minimálne vyskúšať to Lazy Lines na tých 7 dní, pohrať sa s tým, fakt uľahčí ti to veľmi veľa práce za mňa a pokiaľ si ochotný investovať do nejakého plateného toolu, tak ani by som neváhal, toto je celkom, že game changer by som povedal. Takže toto boli premium nástroje. A prečo tento systém skutočne funguje? Pozostáva to z takýchto 5 jednoduchých krokov, kde tam je identifikácia overených dát, čiže zbieranie a analýza úspešného obsahu, pochopenie správania používateľa, čiže získavanie prehľadu toho, na čo ten používateľ reaguje a čo ho donúti pozerať do konca. Nie je to len nejaké bežné video, kde sedím a hovorím, ale opäť sú to rôzne formáty a tak ďalej a k tomu sa za chvíľku dostanem. Potom aplikácia vzorcov na obsah. Opäť sú tam nejaké úspešné vzorce pri tom virálnom obsahu, ktoré sa opakujú. Či už je to vlastne formát, prvé 3 sekundy, dynamika strihu, veľmi veľa aspektov. Nie len tá samotná myšlienka, ale aj to, ako je to spracované, je veľmi dôležité. Strategické plánovanie obsahu. Plánovať tak, aby ťa to hlavne bavilo a aby si udržal dlhodobo konzistenciu. Keď povieš, že 3-krát do dňa zvládne, keď 3-krát do týždňa zvládneš pridávať pravidelné video, super. Keď 2, tak 2. Keď 7-krát do týždňa 7. Je to na tebe, hlavne aby ťa to bavilo. A posledný bod, vytvorenie úspešného obsahu. Vytváranie toho úspešného obsahu na základe tých dát. Čiže keď mi niečo funguje, tak budem toho pridávať 2-krát, 3-krát viacej. Dôležité varovanie. Nie je to o kopírovaní, je to o porozumení úspešných vzorcov a aplikovaní na tvoj skutočný jedinečný hlas tvoju značku. Pochopíš princíp, aplikuješ ho na svoju tému a svoje publikum a svoj štýl. To
To je to najdôležitejšie. Ako teda začať? Je presný plán, ako využiť tento systém a získať neférovú výhodu pred ostatnými. Tvoja domáca úloha. Nájdi si 10 úspešných tvorcov zo svojho oboru. Urob si research a analýzu. Nájdi 20-30 virálnych videí vo svojom odvetvi a vyplň si tabuľku. Tu máš opäť odkaz, keby si na ňu zabudol. Začni implementovať. Vytvor prvé 3 videá na základe svojho researchu, svojej analýzy. Testuj rôzne hooky, formáty, analýzuj, čo ti najviac funguje. Môžeš vidieť, mám pre teba virálne videoformáty, ktoré teraz frčia. Stačí sa tam len prekliknúť. Je to tu aj vysvetlené a máš tu rôzne príklady. Stačí len kliknúť, zobrazí sa ti ten príklad. A posledným krokom je optimalizuj. Áno? Čiže pozri si videá, ktoré fungovali najlepšie a zduplikuj tie úspešné formáty a začni pridávať viac toho, čo ti funguje. Keď ti bude fungovať napríklad video pol a pol obrazovky, urob ho viacej. Keď ti bude fungovať napríklad Snapchat intro, keď si požiš tých virálnych formátov, tak urob viackrát Snapchat intro. Dôležitým ďalším posunom je teda, že ktoré nástroje budeš teda potrebovať, aby si to teda zvládol. No a na začiatok potrebuješ len základný nástroj. Instagram, Quora pre otázky, Google Sheets, kde si budeš ukladať tie virálne nápady, SortFeed a ChatGPT v základnej verzii, prípadne Claude v základnej verzii. Ak tu myslíš vážne, určite ti odporúčam investovať do premium nástrojov, ako sú ViralStancy, prípadne Lazy Lines, alebo platený Claude, alebo taktiež platený ChatGPT. A toto vlastne nie je všetko, lebo nájsť vlastne tie virálne videjka, to je len jedna pucla, jeden kúsok z celej skladačky, keď chceš skutočne tvoriť obsah, ktorý ti vie zarobiť peniaze. Môžeš mať najlepšie nápady na svete, ale ak nevieš, ako z nich urobiť videá, ktoré vlastne zachytia pozornosť tých tvojich ideálnych zákazníkov, čo od teba chcú nakúpiť, ako si vybudovať fanúšikov, pravých fanúšikov, ktorí nielen pozerajú, lajkujú a sledujú ťa, ale aj platia. Ako to všetko prepojiť do automatizovaného systému, ktorý ti zarába peniaze, aj keď spíš alebo dovolenkuješ, tak budeš vlastne stále na nule. Ale je tu dobrá správa. Môj C2C systém to dokáže vyriešiť. Pozri sa na môjho klienta Mareka. Nevedel získať pozornosť pre svoj záhradnícky biznis a nevedel ani ako správne predávať na sociálnych sieťach. Toto sú jeho videá pred našou spoluprácou. Môžeš vidieť mizivé zhliadnutia, že reálne sa nedostal ani na 2000 zhliadnutí, dokonca tvoril obsah striedavo aj v slovenčine, aj v angličtine, hej, že mal v tom totálny chaos. Ale teraz majú jeho videá 100 000 zhliadnutí, zarábajú peniaze. Vďaka môjmu C2C systému sa už nikdy nemusí trápiť s marketingom na sociálnych sieťach. Tuto môžeš vidieť nejaké z jeho videí, krásne vystrelí 177 000, 280 000, 504 000 o kompostovaní. Video reálne o kompostovaní. Áno, kto by si povedal, že koľko je tu takých trávnikových fanatikov, ale je ich tu dosť. Na základe tohto aj získal prvé predaje. Tuto môžeme vidieť screenshot, že z jedného reelska dokázal zarobiť 1400 eur. Mal vlastne svoj program, kde učil ľudí o tom, ako im dokáže premeniť svoj trávnik. Sami, že už teraz predal cez 10 ľuďom tento svoj program. Takže ak máš slušný dosah, ale tvoj obsah ti skutočne neprináša nejaké peniaze, alebo si zaseknutý, že ti generuje len nejaký čiastočný zisk, ale nevieš sa dostať napríklad cez hranicu 1000-2000 eur, tak mi napíš do správy na Instagrame písmeno X a pozriem sa na to, ako máš celkovo nastavenú tú obsahovú stratégiu. Pozriem sa, kde máš tie medzery, ako ich môžeme vyplniť. To by bolo odo mňa na dnes všetko. Držím ti palce, hlavne to implementuj a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj, ahoj.